Stále je dobré, keď je dobrá partia, keď je debil niekto, nie? No. Fúriu nechcem, ja nemám rada fúrie. Hoci hovoria o mne, že ja som fúria, ja nie som fúria, lebo to hovoria tí, čo ma nepoznajú. Keď som hostiteľku videla, jak sa klepala, segínica mala trému, nebola mi veľmi sympatická a som si pomyslela, že táto nič nenavarí. Že by som sa išla ošaliť z romantiky, táto určite, že nie. Ja už som za kopcami v tomto smere. Strašne, jak blázni. Však mi sukňu nadvihneš. Myslíš, že dlhé vlasy má, že vyzerá na 30, to nie je tak, nie, nefunguje to tak, lebo už raz sme staré. Nepamätám si svoje detské časy vzhľadom na vek, však to by som si musela pamätať. Nepamätám, čo bolo včera. Omorinky zo stola u mňa nejedáva nikto. Ani ja, ani Šarika, nie. Ja som veľakrát jedla polievku z kohúta, musím povedať. Ale to vtedy iné časy boli, teraz už dobre mi aj zo sliepky. Toto robím, čo neznám. Na čo to robila? Zbytočné to bolo. Pre Šariku by bol malý ten tanierik. Tá Šarika má väčší. Ja som influencerka. Ježišmaj, toto keď mi tak dopeš, že influencer tam je chopina. Roztrhať ma ide z toho. Mne to je odporné, mne to príde, keď mi povedal, že je príživník. Keď povedal, že je influencerka, každý si bude mysleť, že si blba. To všetci blbci robia. Normálne si vymysleli povolanie. Nič nerobím, tak poviem, že som influencer. Ja sa viem.